Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Žijeme z sci-fi. Dnes sa budem rozprávať opäť s výnimočným hostkou Andreou Dudášovou, učiteľkou zo základnej školy, ktorá učí dejepis a slovenčinu. Ahoj. Ahoj. A budeme sa rozprávať o tom, ako aj netechnická učiteľka využíva technológie pri svojej výučbe a ako podľa mňa spríjemňuje výučbu deckám v škole. A čo ťa baví viac? Dejepis. Hej? Aha. Prečo? Slovenčina je hrozná zodpovednosť, strašne ma to nebaví, je to nudné, extrémne. Je ťažké, od istého veku je ťažké pre tie deti to robiť tak, aby to bolo aj zábavné, aj aby si splnil všetky zodpovednosti. Keď sú mali, tak ma to bavilo, lebo tam som mohla vymýšľať a nemala som žiadny monitor ani príjmačky, ale v tom 9. ročníku, 8. to už, nemám to rada. Aha. Mám rada kreatívne veci. Tá slovenčina, vieš, to je systém. No, je. Nie som v nej úplne... A ty máš 100% slovenčinu? Ako to myslíš? No, že či sa niekedy pomýliš, keď niečo Jasné, píšeš, hej? to každý. Akože to aj podľa... No možno nejaké jazykové veci, tak tí sa asi nepomýlia, ale jasné, stane sa mi. Akože v písomnom prejave menej, že skôr som taká, že mi ujde také, že prídem za 5 minút, nie o 5 minút, že v písomnom prejave si viem dať na to väčší pozor, ale už sa mi stalo, že SZ mi ušlo alebo tak. Napadlo mi a napadlo ma. No. Časté, čo áno. ľudia používajú. Alebo toľko nevyslovujem, že niekedy sa mi nechce. sa zabudť, alebo poviem, že neviem. Si z Bratislavy? No, tak alebo dosť... Pekne hovoríš na to, že si z Bratislavy. No? Ale ja to na sebe potom počujem, keď spätne si pozriem, že som niekde bola, alebo takto si niečo vypočujem, nejakú nahrávku svojho hlasu, tak ja to veľmi počujem, ten bratislavský prízvuk, mne to hrozne vadí. Fakt? Vôbec nemáš bratislavský prízvuk. Akože... Snažím sa ho nemať. Snažím sa aj v tomto ísť akože deťom príkladom, že neopravujem ich, nenapomínam ich, keď niečo povedia zle, ale snažím sa ja to pekne vyslovovať. A aj teraz, jak odchádzali moji deviatáci, tak mi viac tak hovorili, že no ak si niečo odnesiem, takže sa hovorí o 5 minút a toto a hento, že snažím sa aj s tým pozitívnym príkladom skôr. Takže dávam si na to pozor. Čiže vlastne decká majú teraz prázdniny. Majú, no a ja. Teda ja mám dovolenku. Ty máš dovolenku. Kolegovia by sa zbláznili, keby že som povedala, že mám prázdniny, my máme dovolenku. A to vlastne učitelia majú tak, že to máte teraz ako keby, že neplatia na voľno? Či jak tak? Nie, normálne si čerpáš dovolenku. Ty si ju nemôžeš čerpať cez rok, tak si ju musíš čerpať v lete. Aha. To je povinné. Musíš si to nadrobiť cez rok, tak aby ti to vyšlo na to leto. A tak to máte viacej dovolenky, nie? Máme viac, ale to, že nemáme jej dosť, koľko je prázdnin, takže musíme si to nadrábať. My sme sa stretli vlastne prvýkrát, aj posledný zatiaľ, teraz sa stretávame druhýkrát, keď sme boli v Teleráne a vlastne mňa tam hneď zaujala tá tvoja téma, iba som to tam videl na tej obrazovke, že vlastne, že ty vyučuješ dejepis pomocou, že využívaš aj ako keby VR-ko v rámci dejepisu. Mňa teraz normálne, že ako prvé napadá, že ako ti to napadlo, že to ideš takto riešiť a že čo bol ten popud prvý? Vieš čo, ja som od začiatku, keď som prišla do školy, som vedela, že to chcem robiť inak, lebo mňa to vôbec nebavilo. Ja som nepoznala žiadny iný model, iba ten, že sa postavím pred katedru a budem niečo hovoriť a maximálne donesiem nejaký pracovný list. To bol model, ktorý som ja poznala a ja som si prvý týždeň uvedomila, že mňa toto nebaví. Že buď to spravím inak, alebo proste odídem. A hľadala som rôzne cesty a k rôznym veciam som sa aj dostala, naozaj som experimentovala, skúšala som. A jedného dňa k nám prišiel do školy taký pán, díler ako keby takých tých vecí, neviem ako sa to povie inak, ale kedysi sa to tak hovorilo, keď nosili tie knihy, že to je díler, tak neviem, či sa to tak môže povedať. A každopádne mňa teda dostal. Priniesol tie virtuálne reality. A on nám tam ukázal prehliadku Osvienčimu, takže to bolo pre mňa jasný signál, že wow, toto chcem, tohto sa chytím. A potom, keď už pani riaditeľka naša tie VR-ka kúpila, tak som zistila, že ten Osvienčim je absolútne jediné, čo v tom VR-ku je. Čiže on mi to naozaj, že dostal ma, predal to, ja som bola z toho nadšená, ale zistila som, že to je vlastne všetko, čo tam je. Takže celý iný obsah som si musela
nahonobiť sama nejakým spôsobom. Aha, čiže zohnala si aj nejaký ďalší obsah potom, hej? No, väčšinu som si vytvorila. Akože je to náročné, lebo tie licencie, ktoré nejaké sú, nejaké existujú, viem, že v zahraničí na tom fičia, ale my to v škole nemáme, takže všetko, čo používam, je proste môj výrobok, alebo nejakým spôsobom som sa aj k tomu musela dostať. To bola virtuálna prehliadka toho aktuálneho stavu? Áno. Alebo tam boli aj nejaké historické... Neboli, bolo to tak, ako hovoríš, bolo to ako keby prehliadka, ideš s deťmi na výlet do Osvenčimu a niekto to tam proste nafotil 360 kamerou a pridal to na takú stránku, kde sú tieto 360-kové zábery. Čiže v podstate aj ty, keby si kúpil 360-kovú kameru a ideš kdekoľvek na svete, na obyčajnú ulicu, tak keď si to tam nasnímaš, tak potom to vieš dať do tých okuliarov. Mňa strašne zaujíma, že jak reagovali decka na to, keď to mali prvýkrát. No hneď ako prišiel s tými okuliarmi, tak ja som to na WhatsAppe posielala mojim deckám do skupiny, že čo máme, tak oni sa na to neuveriteľne tešili. Len potom trvalo, kým náš IT technik to nejakým spôsobom ja neviem, nastavil alebo naladil tak, aby sme to my mohli používať. Čiže stále sa ma na to vypytovali, že Adrika, že kedy už budeme mať tú virtuálku, kedy to už bude. Neuveriteľne sa na to tešili. A oni mali to šťastie teda, že ja som bola tá prvá, ktorá som sa do toho pustila a že práve tá moja trieda to skúšala. A my máme v škole také námestia. A nemohla som to používať v triede, lebo to muselo byť pripojené na taký ten internet, čo ide zo steny, neviem, ako pevný internet, alebo ako sa to povie. A museli sme to robiť na tom námestí. A teraz išli okolo ostatné triedy a oni boli, že to čo je, že wow, že aj my chceme. A úplne vtedy som bola na to taká pyšná, že nielen, že tie moje decka to ocenili, ale že videla som obrovský záujem tých ostatných detí, že to čo je. Lebo to je naozaj také sci-fi, že v škole sedíme, vieš, a máme na sebe tie okuliare a len pozeráme okolo seba a nikto vlastne nevidí, čo vidíme. Tak to je úžasné. No to je akože, áno, to je úplne sci-fi, že ja keď si vezmem, že keď ja som študoval, tak ani sme si nevedeli predstaviť, že niečo takéto by sme mohli mať. A preto, ako keby, že... A aký mali ale ten zážitok z toho Osvienčimu? Že bol to, že silný zážitok pre nich? Že myslíš si, že to bolo, že to akože nahradilo reálne tú skutočnú výpravu tam? Vieš čo, ten Osvienčim neprišiel ako prvý. Ja som ho použila až niekedy neskôr, keď sme sa v dejepise dostali k téme holokaust. Ja som to učila teda ako tému inakosť, lebo ja dejepis neučím podľa ten prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, ale mám na to taký projekt a to som vlastne v tom teleráne predstavovala a učím to teda cez nejaké hodnotové témy, ktoré majú presah aj do dneška. A teda táto téma bola inakosť, čiže sme to spojili aj s našou inakosťou. No a možno, že práve to, že to prepojili aj s tým svojím niečím, v čom sú iní, lebo každý niečo máme, tak si myslím, že to ešte umocnilo ten zážitok. A naozaj som na nich videla, že nebolo im všetko jedno. Myslím, že boli aj dojatí, myslím, že to bola jedna z tém, ktoré aj mi to potom vyšlo v dotazníkoch, ktoré som im dávala na konci, že to bola jedna z tém, ktoré ich naozaj zasiahli. Im sa to páčilo aj ten spôsob, ja veľmi nevyučujem frontálne, čiže nestojím naozaj pred tou katedrou a neprednášam, ale toto bola jedna z tých hodín. Oni si nasadili tie okuliare a ja som si pripravila text a išla som, ako keby som tam bola vlastne sprievodkyňa. A naštudovala som si naozaj o tom veľa, všelijaké detaily, decka zaujímajú, také zaujímavosti, také... Tuto je všetko také špeciálne pri tejto téme, že oni o tom veľa nevedeli. Niektorí vôbec nepoznali ani pojem koncentračný tábor. A potom, keď sme boli v Seredi, do toho Osvienčimu sa mi teda nepodarilo dostať, čiže aspoň takto. A potom, keď sme boli priamo v Seredi, tak napriek tomu, že sme fyzicky boli tam, možno preto, že to bol pracovný nevyhľadzovací tábor, neviem, ale nemala som pocit, že to na nich zanechalo až taký dojem, že naozaj teba tá virtuálka extrémne do toho vtiahne a máš to pár minút na seba, ty zabudneš na realitu ako keby. Že je to až také strašidelné niekedy, a keď to mám dlho na sebe, že potrebujem si tam niečo vyskúšať a potrebujem si to nastaviť pre ďalšie hodiny, tak keď si to dám dole, tak sa mi až tak točí hlava a som taká dezorientovaná, že zrazu si uvedomím, že Ježišmária, že toto je ten reálny svet, lebo ty sa tam totálne stratíš, to ťa úplne pohltí. Áno. Takže hej, je to silný zážitok. Keď to ešte spojíš s takouto témou, tak máš vyhraté. Čiže vlastne je to niečo, na čo sa decka tešia a
oveľa jednoduchšie si zapamätajú tú tému proste Mhm. a tieto. Áno, lebo ťa to obklopí, ty tým na tých pár minút žiješ, to je zážitok a cez zážitky sa učíš najlepšie, najviac Mhm. si zapamätáš, vieš, že o nejakej krajine, čo sa naučíš na geografii, super, ale keď tam ideš, tak o tej krajine vieš niekoľkonásobne viac. Takisto je to aj s tou históriou. Aj keď, ja neviem, Dunkirk sme preberali, alebo teda sme sa obšuchli o tú tému, tak som mi pustila také video, kde presne boli tí vojaci a ostreľovanie a bombardovanie a to je úplne iný zážitok, že aj ja si to pamätám, že ja keď zavriem oči, tak si presne viem predstaviť jednotlivé tie hodiny. Že Mhm. aj ja sama si pamätám tie hodiny oveľa viac, ako keby nepamätala by som si, čo sme robili na ktorej hodine. Takto si to aj ja pamätám. Mhm. Mhm. Dobre, a keď si hovorila, že si tam vyrábala do toho VR-ka nejaký svoj content, obsah, tak Mhm. to čo si robila? Ja ešte nemám tú 360-kovú kameru, ale ja celkom dosť cestujem a je mi ľúto spätne, že som ju nemala, že možno aj ja som mohla si takto vytvárať ten obsah. Dá sa to síce cez kameru, cez ten panoramatický mod, ale Mhm. Mhm. není to vôbec kvalitné, nie je to pekné. Ale na tej stránke, kde sú uverejnené tie zábery od ľudí, myslím, že tam môže hocikto prispieť, že to sú naozaj zábery z celého sveta, tak ty si vieš z toho vyskladať takú prezentáciu. Mhm. Čiže to, čo na oko možno ani nedáva dokopy zmysel, ty si vieš poskladať tak, aby tebe to dávalo zmysel, alebo keď chceš kompletný ten Osvienčim napríklad, tak si tam ponachádzaš obsah od všetkých ľudí, ktorí tam niečo také pridali a sám si to musíš vyskladať do tej jednej prezentácie. No to je jedna taká rovina. Druhá rovina sú potom tie unikové miestnosti, ktoré v tej virtuálnej realite robím. To už naozaj, tam si to už musím vyskladať úplne od piky. Že toto je také rýchle, tam to Mhm. iba poskladám do prezentácie, ale ak robím unikovú miestnosť v virtuálnej realite, tak to naozaj musím poskladať celé sama. A to, čo je uniková miestnosť? Uniková miestnosť je taký spôsob, ktorým sa snažím teda tiež nejakým spôsobom inovatívne pristupovať k vyučovaniu a je to taký koncept, kedy máme nejakú tému, je to jedno či zo slovenčiny, alebo z dejepisu, alebo z chémie, z fyziky, to je jedno. Na základe nejakých šifier a na základe možno aj nejakých vedomostí, ktoré už majú, musia rozlúštiť a odomknúť zámky, aby získali možno nejaké body, aby sa im odhalili ďalšie indície a aby sa niečo naučili o tej téme. Čiže nevysvetľujem tú tému ja, ale oni sami prichádzajú na jednotlivé tie fakty na základe toho, ako rozlúštia nejaké šifry napríklad. Mhm. Mhm. A keď to vložím ešte, dá sa to spraviť, ja to robím teda aj normálne v reálnom svete, ale dá sa to teda robiť aj v tej virtuálnej realite. Mhm. Rozumiem. A keď si prišla prvýkrát s takýmto konceptom, alebo vaša škola, keď prišla prvýkrát s takýmto konceptom, nebol tam aj nejaký odpor rodičov? Že naše dieťa už je aj tak dosť na telefóne, alebo niečo takéto? Vieš čo, ja som mala veľmi dobrú triedu, oni teraz boli deviatáci, už mi odišli, ale mala som veľmi dobrú triedu a veľmi dobrých rodičov a vo všetkom tomto ma veľmi podporovali. Čiže toto som ja nezachytila, ale priznám sa, že niekedy skôr ostatní učitelia na to pozerajú s takou asi nedôverou by som povedala, že a je to prirodzené, že všetko, čo je nové a čo je nejaká zmena, tak niekedy máme taký pocit ohrozenia možno. Takže skôr tu som to zachytila, že Mhm. myslím, že nie každý úplne, a je to prirodzené, ja to chápem, že nie každý verí, že týmto sa dá niečo naučiť, alebo Mhm. že to je správne, alebo nejaké hodnotné. No však to je napríklad teraz s umelou inteligenciou Mhm. napríklad, že veľa ľudí má voči tomu odpor, ale ten odpor je ako keby často spojený nie úplne racionálne, že skôr také podvedomé, že To je strach z niečoho neznámeho. A to isté, vie, že ja veľa využívame umelú inteligenciu vo svojej práci, aj pre seba, najviac pre seba, ale aj pre deti. Napríklad pri téme propaganda sme veľa riešili deepfakey, same Mhm. decka vytvárali rôzne, a bavili sme sa o tom etickom a morálnom hľadisku. A veľa som s tým pracovala. Podľa mňa uh, teraz bonsím trošku moju babku, ona povedala, že ona sa bojí AI. Mhm. A ja to chápem. Akože jasné, že sa s ňou o tom rozprávam, ale že je to prirodzené. Je to naozaj strach z niečoho neznámeho. Ale ja si myslím, že my učitelia nemôžeme si toto dovoliť, lebo to je jedno, že ja sa toho AI budem bať, to AI tu bude.
tie deti to budú používať a nebudú vedieť ako. Ja sa musím naučiť, sama seba sa musím naučiť, ako s tým pracovať, aby som túto vedomosť a zručnosť odovzdala tým deťom. A keď budem predtým zatvárať oči a tváriť sa, že to neexistuje, tak čo im predám? Že super, že budú mať nejaké vedomosti, ktoré si vedia vygoogliť, ale nebudú vedieť absolútne nič do tohto sveta. Že toto je to, čím my teraz žijeme. Čiže ja si nemôžem podľa mňa dovoliť zatvárať predtým oči. Pracovali napríklad s ChatGPT, že si tam akože riešili úlohy cestou? Alebo Áno. takto? Veľa sa snažím, aj ja som sa v tom snažila naozaj zlepšovať, ako písať tie prompty pre seba, aby mne sa ľahšie žilo ako učiteľke, lebo ono to znie, že je to ľahké, ale nie je to také ľahké, že ja som sa to tiež musela naučiť. Bola som na takom workshope, kde ma to taký pán učil, bolo to strašne super a veľmi prínosné. A to isté som sa snažila potom predať aj kolegom, ale aj deťom. Snažila som sa im vysvetliť, že ako napísať ten prompt tak, aby nám to naozaj dalo to, čo potrebujeme a aby miesto 20 minút som to robila 5, alebo miesto hodiny nejakého vyhľadávania, aby mi to dalo to, čo potrebujem a na ChatGPT sme robili také, to sa mi veľmi páčilo, robili sme noviny slovenského štátu, čo je akože Slovenskej republiky počas teda toho, ako tu bol fašizmus a pomáhal im v tom ChatGPT. To sú informácie, ktoré ani ja by som nevedela, že už si to nepamätám z vysokej školy, pre nich to je ťažké. Ale ja som tým sledovala práve to, aby sa naučili tú zručnosť tých promptov a tie noviny vyšli super. Boli geniálne. Takže Čiže to ste mali akože projekt, že idete urobiť slovenské noviny áno, a všetok ten content ste tam cez mali AIčko sme robili. redakciu, mali sme šéfredaktora, mali sme grafických dizajnerov, textových, oni si to rozdelili, ale tie informácie, to ani v učebnici toľko toho nemáš, vieš, že to nemáš šancu. Takže pomáhali sme si ChatGPT a ja som na to bola pyšná, vyšlo to super a jednak sa niečo nové dozvedeli, aj nejaké zaujímavosti, a jednak získali tú zručnosť písania tých promptov, aspoň trošku teda, že sa do toho dostali. To je brutálna vec. Ja všade, kde vzdelávam niečo o umelej inteligencii, tak ja hovorím všade taký príklad, že pred 15 rokmi za mnou chodili ľudia, že počúva, že vygoogli mi to ty, že ty vieš lepšie googliť. A teraz za mnou chodia ľudia, že vyprompti to ty, lebo že viem to lepšie. Je to ťažké písať tie prompty, ako naozaj to chce tréning, ale keď sa to učitelia naučia, tak potom im to neuveriteľne uľahčí prácu. Že naozaj ja to čím ďalej tým viac používam a no je to super, že keď ja už mám nejaký plán a potrebujem si do toho napríklad do tej únikovky, že ja neviem, už som unavená a už nemám takú kreatívnu myseľ zrazu, tak ten ChatGPT mi vie v tom pomôcť, že ma nakopne, dá mi nejakú inšpiráciu. Hej, že ja to ani nemusím použiť, ale on mi dá 10 nejakých inšpiratívnych nápadov a hlavne už ma pozná, že už vie, aké sú moje očakávania a čo potrebujem, čo nepotrebujem. Takže je to, ako pre učiteľov je to nesmierne nápomocný nástroj. Súhlasím. Dobrá, nemáš nejakú iniciatívu u vás v škole, že ideš učiť kolegov? Mala som jeden krátky workshop, len ja som tam potom mala záverečné skúšky z takého ročného programu z Komenského inštitútu a úplne som to nestiala, takže to bolo krátke, ale snažila som sa, dala som im akože taký krátky návod, že čo mne najviac pomohlo a myslím, že aspoň trošku to niekoho nakoplo. Len na konci dňa ono je to, vieš, ako že ty môžeš 100-krát ľuďom niečo povedať, ale oni keď to sami nebudú skúšať, tak im to nepomôže. Čiže musia aj sami na tom chcieť makať. Len toto je podľa mňa problém, že veľa ľudí tomu neverí. Že keď už aj sa toho ako keby neboja, tak alebo im to ani nenapadne. Že pre mňa už je to také zautomatizované, že aj teraz som hľadala, že ako môžem stať blízko pri prechode prechodcov. No tak ja som to nedala do Google, ja som sa spýtala ChatGPT, ale lebo to mám zautomatizované. Ale tí ľudia to nemajú zautomatizované. Akože za autom, hej? Teraz, keď som tu parkovala. Koľko to je? 1,5 metra? 5. 5 metrov? Ešte, že som si to pozrela, no. Išla som radšej preparkovať. 5 metrov. Bolo tam, tak hovorí ChatGPT, neoverovala som si to. Ale im to nenapadne tým ľuďom. A skôr idú pozrieť nejaké portály pre učiteľov, kde napríklad ešte je aj platený ten obsah a podobne a furt je tam to isté. A ešte to nemáme také vžité. Ale akože ja im to nevyčítam, vieš, že to chce čas. To je podľa mňa super prístup, lebo na Slovensku však to tu bolo podľa mňa taká mini kauzička, že sa tu razil prístup, že zakazovať proste AI na školách a že proste, že nemohli to používať nejakí študenti a podobne. Čiže podľa mňa, že najhoršia vec, čo môžu urobiť, že proste
skôr presne, že naučiť ich promptovať. Že nie, že naučiť ich, že tuto jednoducho získaš tú informáciu, ale že ako vieš sa nad tým komplexne zamysleť, aby si získal niečo relevantné ďalej. No, my budeme mať teraz aj úpravu školského poriadku, na tom som trvala, ja som si spravila aj také formulky. Nebudeme mať teda AI zakázanú, ale budeme tam mať také okruhy, že nám slúži na inšpiráciu, nie na tvorbu kompletného obsahu, ktorý odovzdávame a podobne. Čiže aj toto podľa mňa, a možno to nezistím vždy, vieš, že jasné, ale aj pracovať na tejto etickej stránke toho, že pomôž si, jasné, ja to stále hovorím deckám, aj keď píšeme nejaký sloh a oni sa zaseknú v nejakom momente, tak im poviem, že tak sa spýtaj, že ako by si mohol ďalej pokračovať v tom vývoji. On ti dá 4 možnosti a ty si jednu z nich vyberieš a pokračuješ ďalej. Mne to nepríde ako podvod, príde mi to ako úplne normálna bežná vec, ja to robím tiež a nechápem, prečo by to malo byť zakázané, čo mi príde akože nevhodné, keď to tam celé napíše, hej, a ešte je to tam s tým textom. Jasné, super. Ale prečo by si s tým nemohli pomôcť, však to je úplne normálne. Taký veľmi jednoduchý, rýchly hack, možno, že to poznáš, ale že jak veľmi jednoducho rozpoznáš generovaný obsah z ChatGPT, sú tie dlhé pomlčky. Neviem, či vieš, lebo ChatGPT ti on keď ti dáva že pomlčku, tak on ti dá americkú pomlčku, tá je dlhá. A to, keď si pozrieš v texte a nájdeš si tie dlhé pomlčky, tak vieš, že je to vygenerované na 100%. Okay. A mne sa stalo teraz to, že sme v mojej firme jednej mali takého neoprávnene nahnevaného zákazníka, ktorý nám napísal review a celá s dlhými pomlčkami. Tak ja som s ním najskôr volal, hovorím, že nerozumiem tomu a proste nechcel so mnou ani volať, ani nič. Tak som mu potom napísal, že SMS-ku, že tak keď generujete cez umelú inteligenciu reviews, tak si to aspoň po sebe prečítajte. A iba mi prišla za 4 hodiny SMS-ka, že review je vymazané. Ja, že dobre. No však počkajte, decka moje. No, dlhé pomlčky. No. To je niečo, čo... Tak dúfam, že to nebudú počúvať aj oni, aby si to potom nepremazali, lebo však to je jednoduché. Dlhé pomlčky. Vieš čo, ale oni majú podľa mňa akože málo priestoru na to zneužívať. Že ja keď sa nad tým aj zamyslím, tak ani mi ako okrem tých slohov mi fakt nenapadá, že nejaká príležitosť na čo zneužiť totálne ChatGPT. Ako možno nejaké prezentácie, keď robia na iných hodinách, to neviem, to na mojich sa to nedieje, že ja nedávam deťom robiť takéto, že projekty a prezentácie a keby aj tak nech to použijú, ale majú nevýhodu v tomto, že moc to nemajú kde použiť. Na mojich hodinách teda. No, iba pod dozorom, teda tak, ako som ti povedala. Ale že ja málo dávam nejaké zadania, kde by ma mohli s týmto ako oklamať vyslovene. A myslím, že by to nerobili. To už tak nefunguje, že teraz vy si preberete nejakú tému a že ty ich potom skúšaš z tej témy? Neskúšam ústne. Ja som v rámci toho projektu mi záležalo na tom, aby som zlepšila svoje hodiny, tak som im dala dotazníky, že čo by som mala zlepšiť. A vyšlo mi tam, že mám dávať testy. Ja som dovtedy nedávala testy. Takže tento rok som prvýkrát dávala testy z dejepisu, ale málo zatvorených otázok som tam dávala. Väčšinou boli otvorené, aj keď vedia, aj na tie ti dokáže odpovedať umelá inteligencia, ale dávala som si bacha, vieš, že to boli také otázky, že ktorá téma z tohto bloku ťa zaujala najviac a prečo? No a to ti nepomôže. Áno. Ale tam ani nemali dôvod podľa mňa podvádzať, vieš, že na čo. OK, ale že to ma zaujímalo, že jak to funguje, že či... No určite to tak niekde funguje, to je jasné, ale ja sa snažím toto vôbec nerobiť. Že nič mi to nedáva, za mňa to nemá výpovednú hodnotu. Že tým, že ja sa na ten dejepis snažím pozerať tak hodnotovo, tak mňa oveľa viac zaujíma ich názor ako... Jasné, no chcela som od nich, aby vedeli, kedy začala druhá svetová vojna, kedy skončila, ale inak som išla hlavne po takých tých hodnotových otázkach a tam nepotrebuješ. Keď si bol na tej hodine, to ti úplne stačilo. Máš pocit, alebo máš to nejak zmerané, že sa naučili viac? Alebo že ich to viac bavilo? Akože baviť ich to určite bavilo viacej. Nemám to zmerané, či sa naučili viac, lebo ako? Musela, vieš, že to je... Iné veci sme sa učili, že možno niekto by... Ja si vždy dávam pozor na to, aby som naplnila obsah, ktorý musím.
ale všetko ostatné je na mne a ja sa naozaj nefokusujem na tie fakty, ktoré nikoho nebavia, že nech som taká tá uspávačka hadov, ale naozaj sa veľa zameriavame na zaujímavosti napríklad. Že vždy im poviem, no a keď pôjdete potom niekedy v budúcnosti s kamošmi na pivo, tak toto môžete povedať a ohúrite ich. Čiže mne nezáleží na tom, že či sa naučili viac alebo menej. Určite sa niečie deti naučili viac ako moje, to je jasné. Ale možno, že skôr je to, že priemerne sa naučili viac. Že keď si zoberieš takú bežnú triedu, kde tá pani učiteľka naozaj stojí pred tabulou a niečo prednáša, tak tým 3/4 tým 15-ročným ľuďom je to absolútne jedno. Čiže čo sú tam nejaké 4 deti, čo majú zo všetkého jednotky, lebo sa to nabiflia od A po Z. A potom tam máš kopec tých štvorkarov, trojkarov, ktorých to vôbec nezaujíma, niečo natypujú. Ja som možno mala taký ten, a možno priemerne je to rovnaké, ale ja som mala skôr podľa mňa dobrý priemer. A nemala som tam také veľké rozdiely, že nemala som nikoho, kto by o tej téme, že nič nevedel, že ani zadrieť. A áno, nemala som ani nejaké hviezdy, ktoré by vedeli odrapotať od A po Z všetko, ale na to mi nezáležalo, to som nechcela. A teda bavilo ich to viac. Ja som tie dotazníky porovnávala, jednak som porovnávala ich záujem, tak ten sa zvýšil. A čo bolo pre mňa dôležité, ten projekt bol zameraný na to, či deti vnímajú, že je dejepis dôležitý pre dnešný svet. Že či ho vnímajú ako relevantný. A na začiatku to bolo fakt slabé a som mala aj také výčitky svedomia, že do keľu, že úplne zle som to robila. Ale práve to prepojenie s tými hodnotovými témami, ktoré sa v dnešnej dobe, ktorými žijeme aj teraz, vieš, to boli také témy konflikt, inakosť, propaganda, všetko, čo je okolo nás, tak najmä tým sa zvýšila podľa mňa tá relevantnosť v ich očiach. A to je pre mňa strašne dôležité. A vôbec ma nezaujíma, že či v nejakej inej škole, v nejakej inej triede vedia odrapotať viacej faktov. To je jedno. Teda mne. A aký je ešte takýto projekt? Lebo napríklad tie slovenské noviny, to je že brutálna vec. A že úplne že krásny projektík. Kokos, že normálne by ma to bavilo robiť, čo ja som ma škola nebavila. Ale a v tom VR-ku, že aké scenáre ste si tam prechádzali, alebo čo tam boli za... Mala si tam tie unikové miestnosti? Mala si tam ten Osvienčím? Mala som tam rôzne, na YouTube je veľa videí, napríklad ten Dunkirk, že ono to niekedy ani nemuselo byť, že celá tá hodina o tom, ale že napríklad sme tým strávili 5 minút, že si pozreli to jedno video a už to ich nejako prebralo k životu, už to bola nejaká zmena, nejaká okolnosť. No rozmýšľam, že čo ešte. No tie únikovky sme robili, to je také... Kebyže máš teraz, že prístup, neviem, či to máš naštudované, môžeš povedať, že nie. Ale kebyže máš prístup ako kebyže neobmedzenie k technológiám a k akýmkoľvek proste VR-kovým adonom, alebo jak to mám nazvať, že čo by si robila? Alebo čo by bolo také, že by si povedala, že OK, že takto to poďme robiť, že zobrala by si napríklad že dala by si do VR-ka Osvienčím, ale reálne, že z rokov vojny a že by sa tam prechádzali počas toho, alebo že... To by bolo super, o to som sa aj snažila, ale to bolo veľmi ťažké, vieš, že ja, to som vlastne vôbec nepovedala, že ja vôbec nie som technický typ. A mne toto je celé cudzie a pre mňa je to veľmi, veľmi ťažké a som totálny samouk, všetko si proste pozerám na YouTube, úplne také tie návody pre začiatočníkov, že kde stlačiť aký gombík, takže pre mňa je to veľmi náročné a bolo by to skvelé, keby sme sa mohli preniesť do hociakých, vieš, že do praveku, do staroveku, do všetkých tých etáp dejín ľudstva, to by bolo úplne úžasné. Že možno ešte skôr to 20. storočie je ľahké pre mňa ako pre učiteľku, lebo je to blízka, je veľa rôznych materiálov k tomu. Ale tie staršie dejiny sú oveľa také vzdialenejšie deťom aj nám bežným ľuďom a tam by to bola skvelá pomoc. Ale mne by sa strašne páčili hry, keby, nielen tie únikovky, ale keby také videohry by som vedela spraviť, že no veď to strašne fíči všetky tie Xboxy a PlayStationy a to je zase, ja to vôbec sa v tom nevyznám, iba viem pár názvov hier a mne by sa to strašne páčilo, keby taký nejaký podobný obsah by som si do toho vedela dať, ale zároveň by museli plniť nejaké misie, ktoré by sa týkali tých vedomostí z toho. To by bolo úplne super. Vieš, že oni veľa vedia z tých hier. Ale keby to bolo naozaj, že aj ten obsah by som tam do toho vedela strčiť, že keď toto nezistíš, tak neprejdeš ďalej a podobne, že by to s tým súviselo, tak to by bolo úplne skvelé. To by ma hrozne bavilo, ja sa strašne rada hrám. Takže toto by bolo úplne super. Tak
taká gamifikácia. Mhm. A ty sa strašne rada hráš, ale nepoznáš PlayStation a Xbox. No tak Či ty Crasha sa tak, Bandicoota poznám, ale že sa hrám ako tak offlineovo. vo Aha. všeobecnosti, vieš, že sa rada hrám, že aj tie únikovky, že to je Mhm. vlastne hra, Mhm. alebo robíme spoločenské hry, že sami deti si vytvárajú na nejakú tému Mhm. spoločenskú hru podľa vlastného vkusu. Niekto má rád ten štýl Monopoly, niekto človeče. Čiže taká gamifikácia, že mne je to blízke, ale zároveň teda nie som technický typ, Mhm. takže je to pre mňa ťažké, takže no, A to je to by bolo super. super. Ja sa považujem za dosť akože technického človeka, Mhm. aj keď akože nie som, že programátor, ale tým, že robím celý život s technológiami, tak sa považujem za dosť technologického človeka, ale že môj prvý krok, kebyže mám nejaké VR a že mám spraviť takúto únikovku, jak to ty voláš, tak by bolo asi tiež, že ísť na YouTube a proste Mhm. nájsť to tam, lebo netuším vôbec, že ak by som začal. Že to je, že klobúk dole, som tým No, chcel je to povedať, ťažké. že si to takto. Uh, Ale nemám to také vymakané, vieš, že aj v tom by som sa vedela riadne zlepšiť, len aj tie programy, v ktorých to robíš, sú platené, sú neuveriteľne drahé. Teraz ako to dostať do tých všetkých okuliarov, ako to tým deťom vysvetliť. My máme taký veľmi akože jednoduchý model tých virtuálnych realít, že to je ďalšia vec, že keby som mohla, tak mám samozrejme tú najdrahšiu, čo má najviac možností a funkcií. Čiže my k tomu nemáme ani také tie ovládače klasické, čo ľudia poznajú. A tým pádom, že ani tieto možnosti akože tam nemám, takže kebyže mám naozaj neobmedzený budget, tak prvého si zaplatím nejakého programátora s ktorým a nejakého grafika a vytvárala by som niečo takéto, ale aj tie únikovky, ktoré mám, sú ako jednoduché, hej, že nie je to tak, aby som to ja zvládla. Rozumiem. Kokso, to normálne ti pozriem, keď dojdem domov, to musí niekde byť nejaké takéto knižnice týchto vecí. No možno, len vieš, že to sú Aby to... neskutočné sumy, ktoré za to tej firmy aj chcú. Že napríklad ja som pozerala veľmi v Británii teraz toto fičí, tam sa to rozvíja riadne. A keď som to hľadala, že ako to teda robia oni, no to sú všetko platené licencie, tí učitelia prídu na hotové. A aj my také máme, ale ja to nemám, tie licencie. Myslím, že sú veľmi drahé a tým, že tá používateľnosť nie je taká vysoká, používanosť nie je taká vysoká u nás v škole, tak sa nám to neoplatí. Jasné. Chápem, ale zase je to také, taká dvojsečná ako keby zbraň, že veď keby boli, tak by to možno tí ľudia aj používali, lebo by si to nemuseli sami vytvárať. Jasné. Lebo toto je podľa mňa to, čo odrádza aj našich, aj ostatných učiteľov od toho, lebo veď mne sa potom teleráne ozývalo veľa škôl a veľa ľudí, ale oni ako náhle zistia, že ja si ten obsah vytváram sama, tak oni na to narazia, že ale ja nemám teraz 4 hodiny čas nad tým sedieť a že no, že to je to. A ty jak to, že máš ten čas? Nemám rodinu, nemám deti, som workoholička. Ako obetovala som tomu veľa času, to nebudem klamať, že naozaj už len naozaj, že tým, že nie som technický typ, tak ako som sa s tým musela zžiť, ako som sa to učila, ako si to všetko vyrábam, ako stále ma to veľa času, to nebudem klamať. Ale teraz, keď ako keby už máš aj tú skúsenosť, že sa to naučila vyrábať, že tak asi taký dobrý pocit, nie? Že proste si sa naučila niečo nové. Že... Aj jednak najprv to bol taký dobrý pocit pre mňa samú, potom od tých detí išla pozitívna spätná väzba a potom prišla aj od tých médií a to bolo už naozaj také, že to už som si fakt povedala, že wow, že toto niekoho zaujíma, že to asi fakt je dobré. Jasné, však hovorím, že my keď sme sa stretli na chodbe v Teleráne, že ty si odchádzala z toho vstupu, ja som iba videl ten headline, tak ja hovorím hneď, že toto je dôležité, lebo prečo je z môjho pohľadu dôležité o takomto niečom rozprávať? Jednak je to, že ako keby podpora aj tej umelej inteligencie na školách a ja si myslím fakt, že to promptovanie, že je skill budúcnosti, ktorý potrebujú ľudia vedieť už teraz. A druhá vec, že presne takéto inovatívne formy výučby, ako VR-ko, alebo aj tá umelá inteligencia a takéto projektíky a tak ďalej, že to je podľa mňa budúcnosť toho školstva, a že takýmto spôsobom dokážeme zabezpečiť proste, aby sme tu mali kvalitných ľudí na Slovensku. Určite. Tak je nastavená teraz aj tá reforma. Ono je to vlastne celé spravené tak, že by sa nemalo už vyučovať frontálne, ale hlavne konštruktivisticky a bádateľsky. To znamená, že tie deti by na tie veci mali prichádzať samé. Čiže ako keby... vieš, to je smiešné, že to sú heslá Jana Amosa Komenského.
To nie je žiadna novinka, že my sme zrazu objavili akože teplú vodu, že wow, že poďme učiť hrou, no to je novinka naozaj. A napriek tomu, že aké sú to staré heslá, že ten Komenský kedy dávno žil a kedy to hlásal, tak napriek tomu tí učitelia neveria. Ja to nechápem. A považujú to, vieš, že my stále hovoríme o nejakých inováciách, ale dobre, tak jasné, to VR-ko je, ale že škola hrou to je inovácia, že čo je na tom inovatívne, však to je tu 500 rokov. Že je to niekedy také smutné, keď sa nad tým tak pozastavím. Ale teda tá reforma to hlása, ja verím, že k tomu príde a určite to nebude hneď, ale už ja a v tej mojej bublinke, v ktorej žijem, vidím, že tí učitelia, je ich veľa, sa snažia a robia to kvalitne a robia dobre svoju robotu. A keď nebudú iba tými lastovičkami na tých školách, ale budú sa zrazu zhlúkovať a bude ich viacej, tak to bude lepšie. Ja si myslím, že tá reforma tomu nakoniec pomôže, aj keď to bude to ťažké. Ale presne, no, my musíme reagovať na ten trh práce a na to, čo žijú tie deti. My máme strašne, podľa mňa, zastaralé to školstvo skostnatené a my vôbec neučíme deti pre reálny svet. A toto je niečo, čo musíme zmeniť. Povedala si mi, že keby máš neobmedzený budget, tak zoberieš programátora, zoberieš nejakého dizajnera, teraz necháte si urobiť krásny virtuálny, alebo teda nie virtuálny, ale možno reálny svet z obdobia vojny, alebo staroveku, alebo z čohokoľvek. Že myslíš si, že toto platí ako keby iba pre ten dejepis? Alebo že myslíš, že iba pre tie dejiny? Alebo že myslíš si, že toto by sa dalo aplikovať naprieč celou školou, celou výučbou? Vieš čo, ja to občas používam aj na slovenčine, tam už je to trošku náročnejšie, to nebudem klamať, ale tiež tam robím únikovky v rámci nejakého opakovania. Napríklad som spravila takú vianočnú dedinu a tam boli také domčeky a v každom domčeku bola nejaká úloha zo slovenčiny, to bolo na Vianoce, alebo nejaké vyšetrovanie. Ja mám strašne rada detektívky, takže u mňa je každá druhá únikovka vyšetrovanie nejakej vraždy, Hercule Poirot, zločin. A čiže dá sa to. V rámci slovenčiny som na to zatiaľ prišla takto, že zase nie za každú cenu to používam a ono to potom už nie je ani také vzácne a aby to aj ľudia zle nepochopili, že ja to nepoužívam na každej hodine. Jasne. Alebo ak aj, tak nie, alebo že ak aj na viacerých, tak nie na celej hodine. Ja učím v 90-minútových blokoch a to by bolo veľmi náročné pre tie decká, aj na ten zrak, aj všetko. Ale tá slovenčina je náročnejšia, ale mám kolegyňu, ktorá je angličtina, nemčina a ona to už tiež používa. Tiež robí také opakovania a únikovky a presne, že prechádzaš z levelu do levelu, takže jej sa to podarilo parádne na jazykoch. A úplne jednoduché je to podľa mňa na nejakej geografii, takisto fyziku, chémiu si viem, vieš čo, akože fakt, nenapadá mi asi... Tá slovenčina je najťažšia podľa mňa na toto. Na to opakovanie sa to dá, ale na čokoľvek iné som zatiaľ akože, tak tá slovenčina je celkovo taká, s ňou je ťažko. Zaujímavé, že učíš v 90-minútových blokoch, to je teraz ako štandard? Nie, to ja som si tak dala ten dejepis kvôli tomu, že mi to tak dáva zmysel, že ja vlastne každých tých 90 minút mám nejakú tému a to sa nedá za 45 minút. Už vôbec nie, keď mám dotrepať tú skriňu s tými VR-kami, každému to rozdať, teraz povysvetľovať čo a ako. Čiže ja na to naozaj potrebujem dostatok času a ten dejepis vždy začíname nejakou, my to voláme, že vťahovačka, je to nejaká aktivita, ktorá možno na oko súvisí, nesúvisí s tou témou, ale potom pochopíš, prečo sme ju robili. Kľudne to môže byť iba, že sa spýtam na nejaký názor, alebo napríklad pri tej téme inakosť, hej, že čo je vaša inakosť, tak napíšeš na papierik, čo je tvoja inakosť, nemusíš to ukazovať, necháš si to. Čiže nejaké také vtiahnutie do toho deja. Potom je nejaká hlavná aktivita, ktorá sa týka toho dejepisu, práca s nejakými prameňmi, alebo tá únikovka, alebo pokojne nejaký dokument, niečo. Potom zase nejakým spôsobom vrátenie sa k tej všeobecnej téme a spojenie to s tou historickou, že prečo vlastne sa bavíme pri téme holokaustov inakosť, čiže nejaké prepojenie a potom na záver nejaká reflexia, že čo sme si z toho teda odniesli, čo je to, s čím ja dnes odchádzam z tohto bloku a potom spätná väzba, že ako to vnímajú tie decká, že ako sa mi dneska darilo. Čiže ty máš spojené 2 hodiny do jednej. No to by som nestihla všetko, vieš, a ja to naozaj potrebujem mať taký hodnotný, ucelený blok, aby to dávalo zmysel, lebo aj toto je podľa mňa také nevďačné
nevďačné na tých hodinách na Slovensku, že keď to má 45 minút, tak ty tam ako učiteľ nestihneš nič. A potom to sklzáva presne do tej frontálky, že si to tam odbrble a ide na ďalšiu hodinu a tam zase brble. No ja obdivujem tých učiteľov, že toto vôbec zvládajú. Ja by som sa už nemohla počúvať po druhej hodine, by som si odpadla, že toľko hovorím a zároveň ani by ma to nebavilo. Vieš, že ja na tých hodinách nehovorím veľa. Že ja si to riadne nachystám, že to tá príprava ma stojí veľa energie, ale potom už za mňa hovoria tie úlohy, tie prámene, tie texty, ktoré majú tie úlohy a ja už na tej hodine hovorím minimálne. Neviem si predstaviť, že by som naozaj 90 minút v kuse rozprávala. Tak to vôbec nie je. No, akože tú prípravu vo všeobecnosti, že jej asi dávaš nadštandardne veľa času. Určite áno. Však už iba keď si vezmem, že ten Osvienčim, že si tam akože previedla tie decká tým koncentračným táborom v podstate ako keby s tým príhovorom. No to by napísal ChatGPT, to bolo v pohode. Hej? Aha, ale ja som si iba dala nejaké body. Ako toto je silná téma pre mňa, že tam som vedela, že nemusím si overovať zdroje, lebo tam som vedela, že čo dobre, čo nie. A vyslovene som si len napísala nejaké body, ktoré som chcela, aby mi tam vložil. A normálne mi to celé napísal. Akože v tomto si ja zase rada pomôžem, že sama by som si to nepísala, len zase tam musíš mať ty tú vedomosť toho, lebo veď on, prepáč, jasné, máš pravdu, pomýlil som sa. No a tuto sa mi to nesmie stať, že ja zase nemôžem tým deťom hovoriť nejaké nepravdy, čiže ja som mala tú tému riadne naštudovanú a potom už som si mohla dovoliť si opraviť ten text, iba že som si to skorigovala. Takže to bola výhoda. Ale hej, ako ja sa pripravujem veľa. Pravda je ale taká, že ja som všetko, čo som tento rok vyprodukovala na tých dejinách 20. storočia, si samozrejme odložila. Ja to už budem len ťahať zo šuflíka a maximálne pozmením niečo, čo sa mi možno nepáčilo. Ja by som to chcela veľmi napísať aj ako takú celistvú metodiku pre učiteľov, ale to je hrozne ťažké a ja to neviem napísať. Takže mám to zatiaľ iba v takom koncepte pre seba a teda už to budem naozaj len vyťahovať a budem teda žať tú svoju úrodu. Dobre, a ešte mi prosím ťa, že vysvetli, že ty hovoríš, že nie si technický človek. Dokážeš vyskladať deckám vo VR-ku teda nejaké scény, v ktorých oni fungujú, ale že proste to, jak mi tu hovoríš o tom ChatGPT a o tej umelej inteligencii, že mi to príde také strašne prirodzené pre teba. Že to ako si, jak ťa vôbec napadlo, že to treba riešiť? Vieš čo, neviem, či to je pre mňa prirodzené. Akože technický typ nie som úplne, že antitalent, že si neviem zapnúť kávovar, ale zároveň ja sa vôbec nepovažujem za nejakú zdatnú v týchto veciach a keď niečo, tak ja vždy idem za kolegom a pýtam sa ho, že čo, za tým IT našim technikom a s ním sa radím. Alebo si naozaj pozerám návody, ale to by si sa smial, že ja si pozerám návody, že akože pre úplných degošov, že proste naozaj, že vysvetlí mi to tak, aby som to pochopila krok po kroku. Že minule som niečo robila a ja som nevidela to tlačítko, ktoré a bolo tam, no je naozaj akože, ale vnímam to ako veľmi dôležité. Proste som si povedala, že sa hecnem a že nezaspím na Vavrínoch. Tí decka tým žijú, ja chcem žiť s nimi. A veľa sa vzdelávam, hrozne veľa. Akože ja tej práci obetujem naozaj 90% času svojho, čiže ak nie aj viac. Takže chodím po rôznych workshopoch, vzdelávaniach, školeniach. A to, čo si hovorila, že si mala to ChatGPT školenie. To som bola v Brne. To si bola v Brne. Akože... Vieš, to bola taká konferencia, ja som tam aj prednášala, ale na inú tému a v rámci ponuky workshopov tam bol tento pán, ja som zabudla jeho meno, ale on bol strašne super a on mal workshop o tom, ako písať prompty, keď si učiteľ. A on bol ako informatik. A on to tak super vysvetlil, že mne úplne to cvaklo. On tam ukázal taký prompt na tabuli a prečítal ho. Wow, to je presne tak, ako to robím ja. A on, no tak to je špatne. Tak ja, že čo je na tom špatne, že však jak sa to dá inak. A potom to on vysvetlil, že vlastne ty si aj v tomto ten chat musíš akože naučiť, že ty keď máš nejakú tému, ja neviem, Prvá svetová vojna, tak ty najprv mu dáš vygenerovať nejaký text, kde mu napíšeš všetky tie okolnosti, potom z toho pracovný list a potom až z toho test. Lebo my učitelia máme takú tendenciu, že vytvor mi test pre deviatakov na tému Prvá svetová vojna a potom to 20 minút musíme aj tak meniť, lebo polka z toho sa deti neučili. Áno.
Čiže aj v tomto som sa to tak akože učila a to bolo super a bolo to veľmi nápomocné. A no snažila som sa to potom šíriť aj medzi kolegov, tak hádam aspoň na niekoho sa to nalepilo. Lebo super prístup, akože hlavne keď fakt, že sa niekto považuje za netechnického človeka, pracuješ s tým takto intenzívne, že to, preto aj ako keby tento podcast robíme, že my sa snažíme hovoriť aj o umelej inteligencii ľudskou rečou. Naozaj, že proste, že to je pre mňa, že extrémne kľúčové, lebo teraz je to stále ešte taká bublina takých geekov a takých akože veľmi ITčkových ľudí, ale všetkých sa nás to dotýka, proste úplne všetkých. Ja fungujem inak, keď sa pripravujem na rozhovor s kýmkoľvek sem do podcastu, tak ja mu najskôr napíšem, že povedz mi, čo vieš o tomto človeku. A on si spravil pekne výcud aj o tebe. On ti, normálne vytiahol akože všetky médiá, kde si bola a všetko. Spravil výcup a potom... Si musím pozrieť. Ja už ho mám tak nastavený ten projekt ChatGPT, že tam má separátne inštrukcie, že vie, že ideme pripraviť nejaké okruhy do diskusie. Tak potom, keď už mi zhrnie o tebe, čo vie, tak ja poviem, že OK, a teraz v kontexte nášho podcastu mi pripravím nejaké okruhy a pripravím mi okruhy. Ale to je presne to, že nepoviem mu naprvu, že priprav mi okruhy o tomto človeku, ale že najskôr mi vypíš, čo vieš. Áno. Presne, áno, to je rovnaký postup úplne, ale kým mi to ten pán nepovedal, tak mne to asi, nejak mi to nenapadlo, že mne to nedošlo proste. Že tiež, ako som samouk, tak veľa potrebujem pomoc a na Slovensku je, alebo minimálne akože v tom školstve, ja úplne nevnímam v tomto nejaký svoj vzor, že wow, že toto je človek, ktorý by ma mohol v tomto inšpirovať. Budem veľmi rada, ak na takého človeka narazím, že nehovorím to z nejakej pýchy, skôr z toho, že naozaj nikoho takého nepoznám, kto by sa takýmto veciam venoval. A aj keď som na jednu organizáciu takú narazila, tak potom som bola sklamaná, že vôbec to nesplnilo moje očakávania a už som bola dávno niekde inde. Správame nejaký kurzík pre učiteľov. Dobre. Akože fakt, reálne. Že toto, že ako promptiť napríklad, to ja mám normálne školenie na to, čisto, iba na to promptenie, a že ohnúť to pre učiteľov s tvojim insightom je že úplne že dobré a môže sa spraviť onlineová vzdelávačka za pár eur, aby to proste zaplatilo nejaké náklady, ale aby si to učiteľ mohol dovoliť a môžeme spraviť. No my máme takéto vzdelávanie vlastne aj povinné ako učitelia, také drobné, len väčšinou majú tie školy zabukované nejaké vzdelávacie organizácie, kde si to tí učitelia pozerajú. Ale áno, vlastne je to naša povinnosť sa takto vzdelávať. Len ja mám trochu obavu z tých online workshopov, že či to niekto aj naozaj pozerá, alebo či to má len... Lebo ako náhle je niečo povinné, že ja sama sklzávam do toho, že si to pustím a ani to nepočúvam. Potom spätne si poviem, že bože môj, že ešte raz. Ale... Pestík sa dá na záver. Prosím ťa. Však sa spýtaš ChatGPT. A nie, to sa nebude dať. Nie? Ja to tak robím. No tak ale kebyže máš videjko o tom, že ako promptiť a teraz na záver sa ti dá test a ty sa spýtaš ChatGPT na otázku, tak sa to aj tak naučíš. Hej, to je pravda. Že to je dobre vymyslel. To je dobre, to sa mi páči. Takto by mal treba ísť aj na študentov. Mal by si byť učiteľ. Ja vzdelávam v rámci AIčka dosť. Aj akože dospelých? Dospelých. A v rámci marketingu som bol akože na stredných školách párkrát. Ale nevedel by som to ja robiť takéto vzdelávanie, že ako to robíš ty, že non-stop. Že proste mne sa to páči, že to občas ako keby robím, vieš, že to mám taký doplnok. Áno. No ja idem teraz prvýkrát vzdelávať dospelých, tak som na to zvedavá, že aký z toho budem mať pocit. Myslím, že z toho budem nervózna. Ale jedna škola ma teda oslovila, že by chceli pomôcť, že majú VR-ka a teda nepoužívajú ich a nevedia ako. Tak som zvedavá, že ako to dopadne. A že tých učiteľov ideš akože im ukážeš, že jak si ty robila veci. Ako to robím ja a ako by to mohli vyskúšať oni. Tak som zvedavá, že či aspoň jedného tam namotivujem, lebo toto je veľmi ťažké. Tá motivácia, že ja som ani svojich kolegov nenamotivovala, lebo ako náhle zistia, že vieš, že ja im môžem posunúť svoj obsah, ale oni chcú chémiu, fyziku a to ja nemám. Áno. No to je jediné, že by ste sa spolu zavreli, že by ste to spolu urobili, ale hej, že tam
Je to časovo náročné, no, to Je si to viem časovo predstaviť. náročné, naozaj tých iniciatív je zatiaľ málo, ale ja verím, že sa to zlepší. Mhm. Hlavne do školstva ešte našťastie prichádzajú mladí ľudia, aj keď neviem dokedy, a tí sú teda ochotní skúšať a uvidíme, no. Mhm. Ja si myslím, že niekto sa ešte hádam nájde. A ešte k tomu VR-ku mám takú úplne že konkrétnu otázku, že Mhm. keď si mám predstaviť ako keby, že tie detektívky, čo si hovorila, tak to, ak správne chápem asi, ako to funguje, tak proste, že ty tam máš nejaký screen, Áno. kde je proste nejaká prvá miestnosť, kde som, vyriešim nejakú hadanku, idem do druhej miestnosti, kde je zase nejaký screen, čiže ty si spájaš takto tie screeny a nastavuješ tam tú logiku toho, že Áno. ako majú postupovať ďalej. Môže byť aj takto, to je jeden taký program a potom ten je taký komplikovanejší aj platený a potom používam Prézy, ako normálne prezentáciu spravím, má jeden ten hlavný slajd, ale keď klikneš na ja neviem, napríklad som mala teraz, naposledy som mala asi ten bunker, kde Hitler spáchal samovraždu, tak som tam dala rôzne také prvky, nejaký trezor som tam dala a podobne, akože som vložila ešte do toho obrázka. Na to, keď si klikol, tak sa ti otvorilo, nebola to, že ďalšia miestnosť, ale boli tam nejaké šifry a nejaké indície. A potom si sa preklikol alebo to boli väčšinou vo dvojiciach a ten druhý to ťukal do mobilu, na Flipity. Tam je taká možnosť zámkov, ktoré keď tak smiešne naprogramuješ, tak veľmi jednoducho, tak keď tam zadáš nejakú tú správnu odpoveď, tak ten zámok sa ti odomkne. Čiže ešte aj toto je druhá možnosť. Tu používam asi radšej, lebo tá druhá varianta je oveľa krajšia, ale oveľa menej mi príde efektná a je to drahé, je to platené. Ja sa snažím naozaj, že keď už do toho investujem toľko času, tak sa snažím neinvestovať do toho žiadne peniaze. A to keď si platíš, tak si to platíš ty? No, je to komplikované, vieš, lebo to je aplikácia, ako mi to škola zaplatí, že keď mi aj dajú peniaze, tak no, to je komplikované. Hej, chápem. A, dobre, a teraz, že ty si povedala, že Prezi, čo poznám tú apku, to je na tvorbu prezentácií. Áno. A teraz zase sa vrátim k tomu, že to jak ťa napadlo toto použiť? To pôvodne, keď bola korona, tak ja som vtedy začala učiť. Ja som končila vysokú školu a začala som učiť, keď bola korona a my sme zostali doma. A teraz a čo teraz? No a ja som sa tak vyskylila v týchto všetkých veciach, že mňa tak na konci bavilo to online vyučovanie, že som už nechcela ísť do reality. Ja som už bola v tom úplný majster, aj v PowerPointe už som presne vedela, aj v tých Teamsoch, že tá miestnosť a už som to presne vedela preklikať, a teraz už by som si to nepamätala. A ja som zase vyhľadávala, snažila som sa samovzdelávať a narazila som na Davida Králika, to je teda taký známy učiteľ, on je aj mentor a je známy kvôli rôznym veciam, ale on sa teda venoval týmto online unikovým miestnostiam a on to vteda v takej jednoduchej forme robil presne v týchto dvoch programoch alebo na týchto dvoch stránkach, aplikáciách a ja som to teda od neho okúkala a ešte som si to tak akože po svojom pomenila. Takže jemu som za to vďačná. To naozaj akože ja som hodiny sedela nad Googlom, ešte nebol ChatGPT, alebo neviem, nepoznala som to, asi nebol. A googlila som, že čo mám robiť proste, aby som to robila inak. A potom som narazila, že unikové miestnosti, že tak unikové miestnosti, a googlila som, ale všetko bolo iba v Amerike a také neviem, mi to prišlo cudzie. A potom som narazila na ňo a to mi úplne zmenilo život. To je akože super, že si mala v sebe taký ten drive. Mňa to strašne nebavilo. Toto bolo, že ja som vedela od začiatku, že ja to chcem robiť inak, lenže ja som netušila ako. Toto je najhoršie na tých vysokých školách, že oni ti nepovie, že ja som odzadu som vedela všetky historické knižky naspamäť, akože naozaj som, na hoci čo by si sa ma spýtal, tak ja som ti na to vedela odpovedať, ale mne to pred tou katedrou vôbec nepomohlo. Aj som to hneď zabudla samozrejme po štátniciach, ale zároveň, čo ti to pomôže? Že ja som sa vôbec nenaučila v tej škole, ako učiť. Všetko som sa to musela proste sama pracne. A sama som sa musela naučiť, ako učiť. Ale potom už som mala to šťastie a narazila som na tie správne mená a na tých správnych ľudí a odvtedy už naozaj mám takú svoju bublinku a už keď mám nejakú tému, ktorú by som chcela a neviem ako na to, tak už presne viem, že ktoré mená zadávam do Google, koho si pozerám, koho knihu si kúpim. Že už som si to tak vybudovala, tú svoju, taký ten rešerš toho, že čo sú tie mená, ktoré ma môžu ovplyvňovať, lebo to je strašne ťažké. Aj tie učebnice, čo sú tie metodiky a tie pedagogické učebnice, to ti nepomôže, to sú iba teoretické. No nechcem nikoho uraziť, ale mne to nepomohlo.
No a vidíš, a teraz ako keby, že uh, ty môžeš takto inšpirovať teraz ďalej, používať učiteľov, či už je to VR, či je to proste umelá inteligencia. A z teba sa stáva takáto osobnosť, nie? To by som veľmi chcela, aby to tak bolo. A opäť nie pre akože nejaké moje vnútorné ambície, aj keď jasné, že je to príjemné, keď sa ťa ľudia pýtajú na tvoj názor a príde im nejaký relevantný alebo hodnotný, ale naozaj by som chcela, aby to slovenské školstvo sa posúvalo, že mňa to hrozne baví a strašne mi robí radosť, keď napríklad na Instagrame mi napíše niekto, že ako som to urobila, či to neposuniem, vždycky to posuniem, nikdy si to nenechávam pre seba, fakt hoci kedy, keď mi niekto napíše, tak posielam všetko, čo mám. Vo všeobecnosti, že myslíš si, že keby všetci využívajú alebo kebyže všetci rozmýšľajú takto nad vzdelávaním ako ty, že by to pomohlo mať kvalitnejšie vzdelávanie na Slovensku? Alebo že čo si myslíš, že by bolo potrebné? A teraz môžeme sa baviť aj z toho nejakého technologického pohľadu, aj z toho filozofického pohľadu, že čo by pomohlo vzdelávaniu na Slovensku podľa teba? Ja som tam zavnímala také dve otázky. Tá prvá, na to ti odpoviem, že ja vždy aj mojim deťom som hovorila, že tá diverzita je podľa mňa dôležitá. Oni sa nebudú vždy stretávať s ľuďmi, ako som ja. To nehovorím, že ja som nejaká super. Ale že snažila som sa k ním vždy pristupovať s rešpektom a mali sme pekný vzťah. A nie každý tak bude k ním pristupovať. A nie každý to bude chcieť robiť moderne a nie každý bude mať vždy dobrý deň a nie každého to bude baviť. Ale ja si nemyslím zase, že keď niekto učí takým tým starým štýlom, tak je to len zlé, že máme také kolegyne a deti ich majú radi, ja si ich vážim ako kolegyňa a oni to už inak robiť nebudú. Že? A podľa mňa je to OK. Do budúcna si ale myslím, že toto už nebude mať svoje miesto, že to už naozaj dochádza, ten vlak a už budú prichádzať tí noví mladí ľudia, ktorí, aj keď to možno nebudú robiť tak ako ja, tak to predsa len budú robiť nejakým spôsobom inak. A to je určite niečo, čo slovenské školstvo potrebuje a to je odpoveď na tú druhú otázku. Potrebujeme nových, mladých, perspektívnych ľudí a teraz tým nemyslím naozaj, že tí, čo už sú v tom, že by boli na odpis, to vôbec, ale naozaj podľa mňa je problém dostať mladých ľudí do školstva. Všetci vieme, že tie podmienky sú, aké sú. Ja keby som nemala také rodinné zázemie, aké mám, tak by som to nikdy robiť nemohla, pretože som sa narodila v Bratislave a keby som si tu mala sama niekde brať hypotéku s učiteľským platom, tak mi v živote nikto nedá. Čiže ako ono to je to neustále tá téma, že stále učitelia narážajú na toto, ale bohužiaľ je to tak. Kým sa to nezmení, tak tí mladí ľudia nebudú mať ambíciu. Vieš, že moji kamoši zarábajú 3 000 eur. Ja sa na to pozerám, že o čo som ja horšia. Vieš, že ja naozaj strašne veľa pracujem a ja to nikdy nebudem mať vyvážené peniazmi. Nikdy. To sa nestane. Alebo ak áno, tak z iných zdrojov ako z toho môjho riadneho príjmu. A toto je podľa mňa, to ľudí odrádza. A ďalšia vec, ja našťastie sa s tým nestretávam, ale moja mama mi to stále tak hovorí, tak myslím, že asi na tom niečo bude. Že aj to postavenie učiteľov spoločnosti je nevždy dobre príjmané. Ja opäť žijem vo svojej bubline, kde mňa všetci chvália, všetci ma podporujú. Ja naozaj mám okolo seba veľmi láskavé okolie a nestretávam sa veľmi často s hejtom, raz za čas, občas, veľmi máličko. Ale viem, že nie je to tak všade a nie každý je taký otvorený voči tomu, že učitelia napríklad si pýtajú vyššie platy, že viem, že sa to stretáva s nevôľou. Takže kým sa aj toto nejakým spôsobom nezmení, tak nebudú mať tí mladí ľudia ambíciu prichádzať do školstva. Už len tie vyjadrenia politikov sú také, neviem, nevhodné. Vieš, že nepomáha nám to.